No tak som dneska navštívila tento salón bez liekov, o ktorom som sa dozvedela cez Facebook pod značkou bez liekov, a keďže som niečo takým prešla už v minulosti a viem, že mi to urobilo dobre na môj organizmus, tak som chcela vyskúšať, že aké to bude. Jednak som cítila, že mám plný lymfatický systém, a keďže sú rôzne produkty tu na vlastne, či na Slovensku alebo vôbec vo svete, tak najprv som do toho nechcela ísť, ale som si povedala, že vyskúšala som veľa vecí a že vyskúšam aj toto. Dnes som bola objednaná prvýkrát na túto terapiu a prišla som s veľkými bolestiami chrbtice, hlavne v krížovej oblasti. A odchádzam, wow, neboli na nič. Proste cítim sa výborne, cítim sa skvelo, a to už hneď po prvej masáži. Ďakujem veľmi pekne týmu, alebo vám, pani Betka, proste, že ste mi urobili túto masáž. Sme veľmi radi. Ďakujem. A verím, že keď budem pokračovať ďalej, takže možno budem pohyblivejšia, tak, jak sme boli za mladá, lebo predsa pred 60 človek to kto ako, ale mne to veľmi pomohlo. Ďakujem. Pekne.